Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás pri ďalšom videu z YouTube kanálu Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja, ukazujeme si tipy, triky, návody, recenzie svetov a ukážky svetov a o tom bude aj dnešné video, tiež je to ukážka svetov. A dnešné video je také zvláštne, pretože sa nám blíži Halloween, je to síce sviatok, ktorý na Slovensku my moc teda neoslavujeme, my máme iný svoj. Ale pre tých, ktorí majú radi Halloween, tak som pripravil tento svet. Tento svet je ináč k dispozícii aj na našej inej stránke, ktorá sa volá mcraft.education a tam sú svet, naše svety, ale po anglicky. Hej, pretože tento svet bol urobený primárne po anglicky a som si povedal, tak však ho prerúbim aj do slovenčiny. Možno sa zíde. Takže tu to máme. Tento svet je samozrejme zdarma k dispozícii pre Minecraft Education Edition, ale aj pre Minecraft Bedrock Edition, to znamená na PC, na Androidy, iPhony a podobne. A je k dispozícii ako template, a to znamená vzor sveta alebo samotný svet. Vzor sveta je výhodný, keď chcete vždy začať odznova a ja teraz chcem začať odznova, takže ja som si naimportoval ten svet, ten vzor sveta halloweenského a ukážeme si ako na to. Hej, takže dám hrať, toto je v Education Edition, v Bedrock Edition je to tak veľmi podobné. Hej, dám vytvoriť nový a šablóny, keď používam šablónu, tak musím ísť cez šablóny a medzi týmito šablónami, vidíte, tu je ten anglický, halloweenské maškety, to je náš dnešný svet, tak dám hrať. O čo ide v tejto hre, edukačnej, dá sa povedať? Nož, náš mladý hrdina sa rozhodol, že teda pôjde do mesta a bude robiť ten trick and treating, hej, bude chodiť od domu k domu a bude vykrikovať trick or treat. Hej. Nenašiel som taký vhodný preklad, je to síce nejaká koleda, hej, ale neviem to pekne preložiť, hlavne do slovenčiny, hlavne krátkými slovíčkami, takže používam ďalej trick or treat, hej, len pre istotu, aby sme si boli najasno hneď do začiatku. Takže tu máme, hneď na začiatku máme fešandu, ktorá je to vedma a tá nám vlastne povie, čo je našou úlohou. Kravička, prosím ťa, choď niekam inám teraz. Hej. Takže ahoj strašiteľko, našou úlohou, ja to zhrniem, hej, zhrniem to. Toto je dedinka, kde je 8 domov, cez ktoré treba prejsť a robiť trick and treating, hej, treba tam tie koledy vystrašiť majiteľov domov a za to dostaneme nejakú odmenu. Odmenu môžeme dostať ako jablčko, pomaranč, cukrík alebo lízatko a to si treba zaznamenávať na papier, hej? Pretože na konci bude test, aby budeme zisťovať, koľko sme čoho získali. Ale po ceste, pozor, po ceste budeme musieť prejsť cez dve jaskyne, kde nám neposlušné halloweenské netopiere nejaké veci ukradnú. Hej? Takže v podstate z čísla budeme si stále prirátávať, okrem tých, ktoré nám tie čísla, ktoré zobrazia nám, teda budú tie predmety, ktoré ukradli nám netopíre, pretože tie si musíme odrátať. K tomuto svetu je aj pracovný list, ktorý si môžete stiahnuť a vytlačiť, alebo vám stačí normálne iba pero a papier, ceruzka, hej, a niekde si zapisovať, čo sme koľko dostali. Ukážeme si nejaké prvé tri domy, ukážeme si prvú jaskyňu a potom prejdeme hneď na koniec a nebudem celý tento svet ukazovať. Hej. Takže poďme na to. Vždy, keď sa nejaká nová časť otvorí tohto sveta, tak sa tam dajú svietiace tekvice, aby hráč vedel, kadiaľ má ísť a to, kam už nemá ísť, tam tie tekvice vlastne zmiznú. Toto je prvý dom a ako som hovoril, to sú také dosky alebo cedule, tabule, čiže hráč môže získať jablčka, pomaranče, cukríky alebo lízatka. Ne? Takže ideme do prvého domčeku, ne? Home sweet home a tu máme pána zeleného, ktorého vystrašíme a dostaneme za to odmenu, hej, čiže tu máme trick or treat, klikneme, pán zelený nám zmizol a keď pôjdeme von, tak vonku nájdeme tie čísla, hej, čiže toto si hráč musí poznamenať, hej, pretože na každom dome budú ďalšie čísla, tak aby ich vedel na konci zrátať. Tieto čísla sa generujú náhodne, to znamená vždy, keď idete od začiatku, tak tá hra je iná, pretože tie čísla sú iné, či tie rovnice, výpočty matematické budú iné. Hej, takže tu máme, vidíme, že 2 jablka, 3 pomaranče, 7 cukríkov a 9 lízatiek. A tu sa nám tieto tekvice, čo tu boli, zhasli, pretože sa nám otvorila ďalšia cesta a máme ísť a ďalto
A tu máme ďalší domček, ešte si urobíme tento a ten ďalší. Tu máme pána Sovu, hej, ktorý takisto nám, sme ho vystrašili, dáme trick or treat. A keď ideme von, tak uvidíme, áno, koľko jablčok, pomarančov, cukríkov a lízatok. Môže sa stať, že nedostaneme žiadne, hej. Pán Sova už minul všetky lízatka, hej. A zase sa nám teklice rozsvietili a môžeme ísť tadiaľto do ďalšieho domčeka, kde bude, myslím, že tam je nejaká slečinka tam bude. Áno, slečna Kvetinková, ktorú vystrašíme tak, že skoro vypadli všetky kvetinky z vlasov. Trick or treat, ale ona nám dá iba jablčka a cukríky. Čiže toto všetko vlastne ten hráč si prirátáva, hej, zapisuje si na papier čísielka, toto sú kladné, ale teraz pozor, ideme do jaskyne a v jaskyni sú dve jaskyne v tejto hre, hej, v jaskyni sú neposlušné netopiere, hej. Hej, tu nám to sú tie netopiere, ktoré nám nejaké veci ukradli, hej, ukradli nám, hej, tu vidíme, že tu si musíme dávať pozor, hej. Halloweenské netopiere ti ukradli tieto veci, hej, čiže tie nám ukradli jedno jablko, 6 pomarančov, 2 cukríky a jedno lízatko, čiže toto je mínus, preto je to aj červeným, ako taká nápoveda, a keďže to ukradli, tak keď žiak, alebo teda ten hráč bude zapisovať, tak si tam musí dať mínus, pretože tieto sa odrátávajú, hej. OK, môžeme ísť ďalej. A ja teraz vlastne skočím na koniec. Ešte tu sú samozrejme tie ďalšie domy a tak ďalej. Tu sa nedostanem, samozrejme, kým sa neprosprávam s týmto, s touto osobou, na pani Elixírovou, myslím, pani Elixírova, tak nejak sa volá, hej. A samozrejme, na každom dome sú tie cedulky, hej. Tak ja teraz skočím na koniec, aby sme si ukázali ešte, ako sa pracuje s tým testom. Takže ja som sa prepol do kreatívneho režimu, pretože ja môžem ako administrátor sveta, hej, hráči sa nebudú môcť prepínať do kreatívneho režimu, hej, nebudú môcť nejak podvádzať alebo tak, takže to je zabezpečené. No a toto je záverečný test, hej, tu máme túto kocku, v ktorej sa ten test vykoná a máme tu opäť našu sprievodkyňu Vedmu, ktorá nám vysvetlí, ako sa používa ten ako sa testuje, hej, čiže dám si, že test mi, keď dám test mi, tak tu sa objaví táto nášlapná doska, na ktorú keď vstúpim, môžem vojsť do testovacej oblasti, hej. Takže táto testovacia oblasť sa skladá z niekoľkých častí, toto je časť, kde sa mi zobrazia otázky, tu si nastavujem moje odpovede a tu si preverujem moje odpovede, hej. Takže vyskúšame si to, ďalšia otázka, tá nám vždy zobrazí otázku. Ako náhle ja ju stlačím, to tlačidlo zmizne, aby sme sa nemohli prepnúť na ďalšiu otázku predtým, než dáme odpoveď samozrejme. No a otázka je, koľko jablčok si získal a pomocou týchto tlačítok hráč nastaví, koľko jablčok získal. A keď sa nemýlim, my sme získali 12, hej, čiže týmito tlačítkami nastavím číslo 12 a potom overiť odpoveď, keď stlačím. Áno, to je správna odpoveď, výborne. Hej, tu sa mi tá správna odpoveď ukáže, čiže hneď má ten hráč aj spätnú väzbu, či jeho výsledok bol správny, alebo nie. No a takto pokračujeme, 7 otázok. Koľko pomarančov si získal? Myslím, že to bolo 16. Hej. Samozrejme, pýtame sa, koľko pomarančov, koľko jablk, koľko lízatiek, koľko cukríkov a potom sa ale pýtame, koľko ovocia, hej? Čiže to je vlastne koľko jablk a pomarančov dokopy a koľko sladkostí dokopy, hej? To znamená cukríky plus lízatka. No a posledná otázka je, na ktorú musí hráč odpovedať, je koľko vlastne maškrtiek celkovo získal, čiže jablka plus pomaranče plus cukríky plus lízatka, hej. Čiže ja teraz skočím nakoniec na poslednú otázku a si to ukážeme, hej. No takže už sme na poslednej otázke, koľko maškrtiek si získal spolu tento Halloween, no a celkovo sme získali 101 maškrtiek, hej. Keby ste boli zvedaví, tak sme mali 36 lízatiek tentokrát, 12 jablk, 16 pomarančov, 37 cukríkov, čiže ovocia sme mali 28 a sladkosti 73. No a všetko spolu je 101, alebo 101. Vyskúšame.
Tak sme získali, áno, to bola správna odpoveď, výborne, a sa tu objavila truhlica s odmenou a tam máme cenu gold, máme zlatú medailu, dá sa povedať, tak toto vyzerá, hej. A pretože som urobil ten test bez chyby, keď spraví hráč jednu chybu, tak je, má striebro, a keď spraví dve chyby, má bronz, a keď spraví 4 a viac chyb, tak dostane akurát tak pavučinu. Ahoj, ovca. Čau. No a potom prídem za vedmou a tu na back to start, hej, to tlačítka máme po anglicky, a trošku angličtiny nezaškodí, čiže back to start, a ocitne sa hráč opäť na začiatku, kde na tejto stene si môže umiestniť svoje odmeny, hej. A keď uvidíme, koľko ich bude mať. Takže to je tento svet, taký malinký halloweenský svetík. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Môžete ho získať, ako som povedal, na našej stránke učeniehrov.sk aj spolu s ostatnými svetmi, ktoré tam máme. Matematické, na slovenčinu, vybrané slova po B. Napríklad tam máme vlastivedu, hľadanie miest slovenských na slepej mape. Escape room tam máme, všeličo tam máme, pozrite sa. Čiže toto je tento svet a moje meno je Maroš, YouTube-ový kanál Minecraft na školy, a navštívte nás na Facebookovej skupine Minecraft na školy, ktorú máme, pozrite si našu stránku učeniehrov.sk. Keď sa vám video páči, dajte like, prihláste sa na odber YouTube-ovho kanálu, pretože tu máme aj videa o návodoch v rôznych typoch, trikoch a podobne. No a nechajte nám koment, páčilo sa, nepáčilo, použili ste ten svet a čo si o ňom myslíte. Dajte nám vedieť, budeme radi. Takže to je všetko na dnes, moje meno je Maroš a teším sa na budúce. Ahojte.